Orientačný beh je šport, ktorý vznikol približne pred 100 rokmi v Škandinávii, odkiaľ sa postupne rozšíril do celej Európy a neskôr aj na ostatné kontinenty. V súčasnosti sa svetové súťaže organizujú po celom svete vrátane exotických krajín. Orientačný beh je moderné športové odvetvie vytrvalostného charakteru, ktorého podstatou je schopnosť správnej a rýchlej orientácie v neznámom teréne. Pretekár má určený štart a cieľ trate a určitý počet kontrolných stanovíšť medzi štartom a cieľom, ktoré musí nájsť v stanovenom poradí. Cestu od štartu cez jednotlivé kontrolné stanovišťa do cieľa si volí každý pretekár sám podľa vlastnej úvahy pomocou mapy, puzoly a popisu kontrolných stanovíšť, tak aby dosiahol čo najrýchlejší čas. O úspechu pretekára teda rozhoduje nielen rýchlosť behu, ale aj schopnosť rýchleho rozhodovania a správnej orientácie. Orientačný beh sa zaraďuje medzi tzv. Ekologické zelené športy, teda športy, ktoré nezaťažujú životné prostredie. I feel so high when I think orienteering. You and me. I feel so free when I run orienteering. Map, compass and running shoes, waiting for my start, waiting for my goal. Yes, I like to compete. Being a champion is my secret dream. You and me, my favorite sport, orienteering. Strong are my legs, I have to run fast if I want to be the best. Snow, sunshine, rain, if you want to be a champion, you got to use your brain. You and me. I was a child when I started orienteering. You and me. Feeling strong and free because I love orienteering. Yes, a sport for all ages, always magic, good for my mind. Yes, good for my body, never-ending story. You have a friend for life. You and me, my favorite sport, orienteering. Strong are my legs, I have to run fast if I want to be the best. Snow, sunshine, rain, if you want to be a champion, you got to use your strength. Snow, sunshine, rain, if you want to be a champion, you got to use your brain.